Je pravda, že k pani Rovnej chodíva teda väčšinou Marcel robiť reportáže, ale nakoľko budeme mať tému rozmnožovanie, ja som v tom naozaj veľmi dobrá. Prišla som ja akurát, že budeme rozmnožovať skalničky. Tak v tom sa nevyznám a to, keby ste mi vysvetlili, ako sa robí, budem vám veľmi vďačná. Skalničky môžeme rozmnožovať viacerými spôsobmi. Bude to zo semien, alebo je to vegetatívnym množením, ktoré má zase viacero možnosti. Keď teda chceme vysievať skalničky, máme pripravený špeciálny substrát, ktorý je taký jemnejší. Obsahuje v podstate len ten rašelinový substrát a tento piesok 0,4. Použijeme na to čistý, nový alebo vyvarený kochlík. Do tohto črepnička si dáme na spodok z tohoto štrku. Potom dáme substrát, ktorý sme si namiešali na výsev a utlačíme. A orazítkujeme ho. Utlačíme to takýmto razítkom. Máte teraz takú administratívnu prácu trošku. Už je troška administratívna. No a potom si na túto urovnanú plochu nasypeme troška hnojiva. Ďalej dáme znova. Čiže to bola taká medzifáza. Áno, tam sme schovali to hnojivo. Potom si dáme úplne dorovna a znova opečiatkujeme. To je výborný zlepšovák. No a teraz urobíme samotný výsev. Použijeme teraz semienka jedného nízkeho orlička. Je to jemná práca, takže treba mať pritom dobré svetlo, aby sa tie semienka podarilo nasypať čo najrovnomernejšie. Teraz to zasypeme už len pieskom a vrstva toho piesku, ktorý sypeme na vrch, závisí od veľkosti tých semien. Čím máme jemnejšie semena, tým musíme dať tú vrstvu tenšiu. A čím sú semena hrubšie, tým môžeme dať tú vrstvu hrubšiu. A znova opečiatkujeme. Ten výsev musí byť dobre pritlačený, aby nám pri zalievaní, aby sme si tie semienka nevyplavili, aj prúdky dáš, aby nevyplavil. Najlepšie ten výsev nezalievať z konvy, lebo aj keď použije človek jemnú ružicu, tak sa tie semienka dosť môžu pohýbať. Čiže rozprašovačom radšej? No, bude rozprašovač, alebo nechať to len na to, čo na to naprší. Vystaviť to von. Jasné. A nechať... Príroda sa postará. Aby to poliala príroda, lebo to je taký najšetrnejší spôsob zavlaženia. Ďakujeme veľmi pekne a na budúce, keby ste nám mohli prezradiť ešte ďalší spôsob rozmnožovania, my sa za vami zastavíme, dobre? Dobre.